Udalosti zo štvrtka 19. augusta si budeme ešte dlho pamätať. Stalo sa toho veľa a hlavne to, že NAKA si to namierila k vedeniu SIS a MBU. Nevieme ešte, ako to skončí, či dotyční zadržaní páni pôjdu aj do väzby. Návrhy na vzatie do väzby ešte spracované neboli, ale aj o tom, aj o prepojení na kauzu Čurilovcov sa budeme rozprávať s niekoľkonásobným bývalým ministrom vnútra Robertom Kaliňákom. Ja vás vítam v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli a poďme teda zostra na to, ako hodnotíte udalosti včerajšieho dňa. Považujem ich za veľmi nebezpečné a je to jeden obrovský precedens, ktorý sa za posledných 30 rokov nestal. Viete, je snaha o výmenu na postoch najdôležitejších bezpečnostných štruktúr. To znamená Slovenskej informačnej služby a Národného bezpečnostného úradu. Obidve tieto služby sú z pohľadu zahraničia naše najvýznamnejšie. Pretože polícia je dôležitá vo vzťahu vnútru Slovenskej republiky, ale so zahraničnými partnermi komunikuje Slovenská informačná služba a Národný bezpečnostný úrad, s ktorými dokonca zdieľajú ich vlastné tajné informácie z našich členských krajín EÚ alebo NATO. A dôvera v tieto inštitúcie bola podlomená už prvým útokom ešte na riaditeľa Vladimíra Pčolinského a toto je mimoriadne dôležité, lebo nejde o závažnú trestnú činnosť. Viete, keby bol podozrivý riaditeľ z bezprostredného príjmania úplatku alebo z toho, že spôsobil nejakú závažnú násilnú trestnú činnosť, prosím. Ale podľa toho, čo sme čítali a podľa tlačovej konferencii pána Hamrana včera to bolo kvôli tomu, že nepekne sa vyjadrovalo chlapcoch v Čurilovcoch a že majú podozrenie, či tá správa, ktorú si vydala a ktorú čítal predseda parlamentu Boris Kollár v parlamente o tom, že sú manipulované trestné konania, je úplne presná. A kvôli tomuto začať trestné stíhanie a takto monštrózne obsadiť vlastne aj NBU, aj Slovenskú informačnú službu, je proste škandál. A keď si pozriete zahraničné médiá, aby som vám doporučoval, určite máte výborný monitoring zahraničných médií, pozrite sa, ako o tom píšu. Ja som v živote zo zahraničia nedostal toľko SMS-iek, kde sa mi pýta, že čo sa to u vás deje. Či už bývalí kolegovia alebo kamaráti zo zahraničia, že to vyzerá strašne, že je proste prevrat. A to reálne tak aj pôsobí. Že chcú sa vlastne zmocniť, dajme tomu, informácií, ktoré sa nachádzajú v Slovenskej informačnej službe, ktoré dokazujú vlastne tie nedemokratické praktiky. A práve toto ohrozenie zahraniční partneri si môžu vykladať, že to k vám do vašich sejfov môže nakráčať ľubovoľný policajt alebo ľubovoľný člen NAKA len tak a zdieľať naše informácie. To je problém, lebo NAKA napríklad v tomto prípade šetrí aj nejaké veci ohľadne vojenského obranného spravodajstva, kde priamo bezprostredne ohrozuje niektoré národnoštátne záujmy. Tá chuť vyšetrovať to, že o nich niekto škaredo hovoril, ja tomu rozumiem, ale je to nepriateľné, lenže toto priamo ohrazuje už záujmy Slovenskej republiky. Po druhé, a veľmi rýchlo to dokončím, jedna to prekrylo ten debakel, ktorý bol voči Tiborovi Gašparovi, ktorého zobrali tiež monštróznym spôsobom a za 2 dní ho pustili von s tým, že vlastne o nič nejde, pričom sa ho snažili dať do väzby za to, že robí tlačové konferencie. Snažia sa prekryť to, že vlastne vôbec neriešia ekonomickú situáciu, lebo vláda povedala, že netreba riešiť hypotéky, to ľudia zvládnu, netreba riešiť cenu potravín, to ľudia zvládnu. No a tým, že nič nerobia, tak samozrejme toto je centrum informácií a my tu sedíme kvôli tomu, aby sme o tom rozprávali. Tak to je vlastne veľký problém. Na jednej strane áno, nevydáva to dobrú informáciu do zahraničia, ale na druhej strane nie je podľa vás problém, keď tú správu, ktorá bola reálne prednesená v parlamente, nazvali, že je falošná, že v podstate od samého začiatku vedenie MBU smerovalo k tomu, že si pripravovali nejakú ako nepravú správu. Nie je toto podľa vás problém, lebo ak by boli upravené nejaké veci, ale ak ju nazývajú úplne falošnú, to nie je problém? No, veď práve to, že sme aj my a aj mnohé iné dôkazy jednoznačne predstavili, že skupina týchto policajtov falšuje dôkazy. A teraz môžeme sa bať o tom, pustili sme desiatky nahrávok a určite ste ich hrali vo vašej televízii a platí, že všetky tieto veci potvrdzujú, že falšovali dôkazy. Keď oni prispôsobujú napríklad trestné konanie, poviem pána advokáta Paru, že ešte aj nazvú to podľa Kajfáš, teda židovský zradca, a snažia si robiť srandu z jeho židovského pôvodu, čo je nepriateľné v demokratickej spoločnosti. A na druhej strane máte nahrávku, kde hovorí, toho Paru treba zavrieť, lebo aj Para s Kaliňákom robia zlobu. Lebo sme ako advokáti a búrame im vlastne všetkých kauzy, pretože sú na vymyslených základoch. Tak prosím, môžete mať pochybnosti. Oni povedali, že niekto tam dal ten list Ježiškovi, vypustil ho, či ho tam dal, nepodstatná zmena, ktorá nemení význam. Ale teda dovoľme si niekoho nezávislého odcitovať. Ja som si len kvôli tomu pripravil.
pán Hrubala, predseda špecializovaného trestného súdu, v prípade Tibora Gašpara a toho naozaj debaklu, ktorý utrpela NAKA v prípade tohto zatýkania, si dovolil napísať následovnú vetu. Prokurátor sa dopustil istých nevýznamných zjednodušení a v každom prípade je možné konštatovať, že parafrázovanie tohto rozhovoru prokurátorom evokuje už dokonca dokonané kolúzne konanie, avšak prehratím si tejto nahrávky a prečítaním si jej prepisu k takémuto záveru dospäť nie je možné. Čiže polícia falšovala dôkazy. A toto je konkrétny dôkaz. Hovoríme o zvukovej nahrávke Svedka Petrova? Teraz áno, už. To je ono. To znamená, polícia tak zmanipulovala tú analýzu, ktorú pán Hamran tak slávnostne predložil na tej tlačovej konferencii, že špecializovaný trestný súd povedal polícii, odniesol si to prokurátor, ale myslím, že trošku nevinne, aby som nebol úplne neobjektívny, že polícia zmanipulovala tú analýzu, aby ju tak nastrčila, že by to tak vyzeralo ako nejaký trestný čin a museli mu špecializovaný trestný súd povedať, že je to sfalšované. A pani prezidentka povedala, že až súd sa vyjadrí, že polícia manipuluje dôkazy, bude konať. Tak toto napísal špecializovaný trestný súd a my všetci dôrazne žiadame pani prezidentku cestou pána Odora, ktorý je minister vnútra poverený, v nedôvere, ale poverený, aby konal. Lebo tu má priamy dôkaz o tom, že Hamranovci a Čurilovci falšujú dôkazy. A je ich samozrejme desiatky viac. A mohli by sme ich dlho hovoriť, toľko času nemáte. Ale na tomto je postavené, že prečo sa snažia dostať k dôkazom na Slovenskej informačnej službe, ktoré svedčia o nedemokratických spôsoboch posledných 3 rokov vedenia vyšetrovaní, ktoré boli vymýšľané a manipulované. A samozrejme, dali si tú správu, ale toto všetko potvrdzuje, že toto je ich prax. Pán premiér sa jasne včera vyjadril, že zatiaľ to riešiť nejde, že si počká a dá na to čas, ale dôležité sú tie dôkazy. Keď toto si NAKA dovolila urobiť, čo urobila tento týždeň, tak ja sa teda domnívam, že sa opierajú o nejaké nosné základné dôkazy. Dáme tomu troška čas, že by sa nech robia a nech teda preukážu tie dôkazy, na základe čoho išli po takých vysokých zložkách štátu? Pani rektorka, 1000 odpovedí ma napadá, ale nemáte toľko času, čiže skúsim 2. Oni už 3 roky dokazujú, že nevedia dať dokopy jeden relevantný dôkaz. Všetko majú postavené na buď kajúcníkovi, oni teraz volajú utajeného svedka, že nejakého majú, to je tiež určite kajúcník, aj si myslím, že viem, ktoré meno to je a to sa veľmi rýchlo ukáže za chvíľu. Je to tiež jeden z kajúcníkov. Žiadny dôkaz nemajú, lebo my vieme, že sa tie veci nediali. To je podstatné, keď sa tie konania smerujú voči vám. 3 roky sa snažia kriminalizovať opozíciu. A pamätáte si kauzu dobytkár. A určite si pamätáte to vyjadrenie, že išlo monštrózny megastroj na korupciu. A potom prídete na súd, na ktorom sa zistí, že tie peniaze, tie 3 milióny, ktoré mali byť na tie úplatky rozdávané, sa zrazu toho kajúcníka nájdu na účte v Anglicku. Čiže žiadne úplatky nedával, keďže tam tie peniaze stále sú. A vtedy vlastne všetci pozerajú a špecializovaný trestný súd začína chápať, že je zavádzaný, že dostáva deformované informácie, pretože on vychádza z nejakej prezumcii dôvery smerom k OČTK. A teraz je sám konfrontovaný s tou situáciou, že keď si pozriete dôkazy, že je zavádzaný. A teraz to isté platí v prípade, dajme tomu, pána Davida Lindnera alebo môjom, kde existuje len jeden človek, ktorý svedčí a ktorému sme preukázali, že nehovorí pravdu. A v mojom prípade napríklad Najvyšší súd v prípade pána Paru konštatoval, že to trestné stíhanie nebolo dôvodné v prípade tej zločineckej skupiny alebo v prípade trestného činu pána Paru. A tiež nekonala pani prezidentka. A vždycky sa odvolávajú, že chcú počuť súdy. Čiže keď na vašu odpoveď, že nepočkáme na rozhodnutie súdu, no mali 3 roky, aby preukázali aj inú vec, ako priznanie kajúcnikov, s ktorými urobia dohodu, a to vydávajú, že to je ich úspešný rozsudok. Alebo pána Kovačika, ktorého rozhodoval pani Záleská, pričom pani Todová o ňom super písala, takže to je tiež jeden z tých prípadov, ktoré budú dané na tento oltár. Ale v tých skutočných veciach žiadny dôkaz za 3 roky neprišiel. Ale je tam do kontry naozaj viacero právoplatných rozsudkov, ktoré sú na základe rôznych viacerých priznaní, že sú tam aj zásadné veci, ktoré sú už proste právoplatné. Ale na druhej strane niektoré veci dlho trvajú. Napríklad kauza Čurilovci. Tí už trvajú to vyšetrovanie 2 roky. Oni namietajú to, že napríklad, čo sa týka tých odposluchov, ktoré boli robené v tej ich kancelárii, že vy ako strana v podstate vyberete iba výňatky, alebo že je to vytrhnuté ako kvázi z kontextu a že to potom mení ako keby význam toho dialógu samotného. Ako to je? Počuli ste absolútne celú tú nahrávku?
Viete sa, 70% tých nahrávok bude určite ticho. Vzhľadom na to, že nepracujú 24 hodín denne. Ale vzhľadom na to, že podávate informáciu, tak aj v prípade našich trestných stíhaní a podobne nevyberajú kontext. Práve, že sa naopak kontextu vyhýbajú. My sa snažíme to vždy zasadiť do kontextu a my sme neboli nikdy usvedčení z toho, že by sme to manipulovali, pretože my, keď sme púšťali nahrávky, sme púšťali presne tie, ktoré boli v rozhodnutí generálnej prokuratúry o zamietnutí sťažnosti. A našli tam, tuším, jedno pochybenie v súvislosti s tým listom Ježiškovi a potom ešte jedno. Ale faktom zostáva do tej skupine, že treba zničiť Smer. No ale to pán Repa napísal 2 roky ešte pred tou nahrávkou do uznesenia. Že vlastne o toto tu ide. Že ide o to našiť to na stranu Smer. Je k tomu nahrávka, výpoveď agenta, kde hovorí, daj mi dôkazy na Fica a tak ďalej. Čiže pracujú presne Čurilovci systémom EŠTB. EŠTB, sa kedysi bol taký vtip v sociku, že verejná bezpečnosť, teda polícia, nájde trestný čin a hľada páchateľa. EŠTB má páchateľa a hľada trestný čin. A toto presne robili Čurilovci. Oni vedeli, koho chcú stíhať a snažili sa našiť trestné činy. Po všetkých tých gigantických kauzách trestných, ktoré o nás hovorili, nakoniec vlastne sme boli obvinení z toho, že sme povedali, že pán Kicka je daňový podvodník a že pán Matovič je daňový podvodník. Čiže prepáčte, je to snad nejaká z tých kauz, ktoré Smeru vyčítali, kedy sa rozkradlo celé Slovensko. Na tomto, na filmoch Sviňa a všelijakých podobných nezmysloch sa postavila kampaň proti Smeru. A my dneska 3 roky nerobíme nič iné, len aby sme im dokazovali, že nemali pravdu a darí sa nám to. Ale keďže zistia, že už prehrávajú, tak urobia presne takúto akciu, aby sa dostali k tým dôkazom proti sebe a dokázali ich zničiť. Nečudoval by som sa, keby budúci týždeň pokračovali ďalej, najmä tomu prokuratúrou alebo niečím podobným. Ostaňme pri bode, že snažili sa našiť, ste povedali. Presne to je to, o čom hovoril včera policajný prezident, že vlastne tú vec, ktorou sa zaoberali tí vyšetrovatelia, teda známi pod menom Čurilovci, že oni boli vlastne stíhaní za to, že si vymysleli ako keby nejaké podozrenia. A toto, nakoniec tá vec bola zastavená generálnym prokurátorom. Toto ale žilo ďalej, vyšetroval to stred, myslím, skrátka iní vyšetrovatelia to dostali do rúk a prišli k tomu istému záveru. A vlastne to je to prepojenie s Čurilovcami. Ako to teda je z vášho pohľadu? Boli tie ich vyšetrovania zásadné a len stopené? Alebo naopak je pravda taká, že nemali pravdu Čurilovci? Lebo policajný prezident to jasne včera komunikoval, že vlastne došli presne k tomu istému záveru a že tie podozrenia, ktoré mali v súvislosti s SIS a MBU, boli pravdivé. Pani redaktorka, základný problém je v tom, že môžu hovoriť o inom tíme, ale stále je to Hamran. A dozoruje to úrad špeciálnej prokuratúry. Dôveroval by som im, keby to dali na krajskú prokuratúru v Prešove, ktorá je úplne na opačnej strane Slovenska, a vyšetroval by to, dajme tomu, okresné vyšetrovanie alebo krajské, to nie je náročný trestný čin, naozaj to väčšina je prečinou, to znamená niečo málo viac ako priestupok, bývajú za to finančné pokuty alebo podmienky. A vyšetroval by to okresný alebo krajský vyšetrovateľ, dajme tomu, buď v Humennom, alebo vo Vranove, alebo v Prešove. A vtedy by som im veril, že to mala iná zložka. Ale keďže to ostalo na NAKE, ktorá je priamo prepojená, lineárne riadená, a samozrejme dozoruje to úrad špeciálnej prokuratúry pod dozorom Lipšica, pretože nezabúdajme, v tej prvej veci Čurilovcov bol dozorový prokurátor Lipšic a nie je stíhaný podľa mňa len náhodou. Pretože on dozoroval to, že oni krivili ten zákon. To je prvý moment. A druhý moment, že to, čo oni ako fabrikovali tie dôkazy, vedím to jasne, teraz som vám to čítal, stanovisko špecializovaného trestného súdu. Keď odmietli moju obžalobu naposledy špecializovaný trestný súd pre závažné porušenia mojich práv v rámci toho trestného konania a potvrdil to najvyšší súd, že máme my pravdu, tak čo by ste chceli ešte ďalej vyšetrovať? Keď viete, oni ani nás nevypočuli. Ani žiadny dôkaz nesúhlasil. To je jedno z tých hlavných klamstiev pána Hamrana, ktoré dával vlastne na tej tlačovej konferencii, kde povedal, že oni zbierali dôkazy v prospech obvineného. Nie, všetky zamietli. Pani Záleska zamietla 140 návrhov pána Kováčika. Čiže oni sa boja tej pravdy, oni vedia, že vieme predložiť dôkazy, ktoré tie trestné konania rozbijú. A preto hlavnou vecou bolo mučenie vo väzbe, do ktorej nás dávali. V mojom prípade najvyšší súd povedal, že som bol nezákonne vo väzbe. A teraz ja sa nejdem seba ľutovať.
Ale otázka stojí, čo máme robiť? Máme zažalovať štát za náhradu škody? Kto by to zaplatil? Vy zo svojich daní? Alebo ľudia obyčajní zo svojich daní? To je ten problém. Čiže je x rozhodnutí ústavného súdu. Je veľa rozhodnutí najvyššieho súdu o tom, že porušovali práva. A to, čo sa chvália tými rozsudkami, to ste spomínali, že oni majú nejaké právoplatné rozsudky, no tak majú právoplatný rozsudok vo veci pána Kovačika, kde sa dneska ukázalo mega blízky vzťah medzi novinárkou a súdkyňou, ktorá odsudzovala. Novinárka písala o ňom dlhodobo negatívne a tá súdkyňa odsudila. Čiže má problém. To sme už troška ale odskočili. Ale to je dôvod na Európsky súd pre ľudské práva na obnovu konania. A v ostatných prípadoch neviem o právoplatnom rozsudku, ktorý bol v zásadnej veci. Lebo ak odsúdili nejakého policajta, na ktorého našli nejakú malú korupciu, že zobral telefón alebo nejaký projekt na dom v hodnote 1500 eur, tak prepáčte, to nie je tá veľká korupcia, s ktorou chceli bojovať, lebo sa teraz vysmieval pán Hamran, že ovocie, čokoládu. A tých rozsudkov zase tam si priznajme, bolo viacej, Vorobiov a mnohé také známe mená boli tam už rozsudky. Ale poďme naspäť k tým Čurilovcom. Ja som vás počula, ako ste hovorili, že niektorý z nich sa tam priznal. Ich obhajca to dementoval, že tam žiadne priznanie nepadlo, čo sa týka Čurilovcov, vyšetrovateľov, obvinených. Kde to priznanie ste videli? No je to v zápisnici výsluchu svedka pána Sabotu, ktorý hovorí, že priznáva sa ku všetkým skutkom, ktoré spáchal tak, ako sú popísané v obvinení. Veď tú zápisnicu my máme. To, že či on urobil oficiálne priznanie pred súdom tým, že sa priznávam a uzatváram dohodu o vinnom treste, to naozaj neviem. Ale vo svojej výpovedi po zadržaní hovorí, že sa priznáva ku všetkým skutkom, ktoré sú mu kladené za vinu a hovorí, že to bolo tak, ako je to v tom obvinení napísané. To je v tej zápisnici, to je text. Toto obhajoba tvrdí, že nie je tak. Nie. On netvrdí, že toto nie je tak. On hovorí, že neurobil oficiálne doznanie viny pred súdom. To je ale iné. On sa procesne tu ráte, že ktorý dokument je čo. Vo svojej výpovedi sa ku všetkým skutkom popísaným v obvinení priznal. To je fakt. A môžeme to konfrontovať v televízii. Ja si teda dovolím túto poznámku dať a skúsim vám doručiť túto zápisnicu, aby ste vedeli, o čom hovorím, lebo to je jednoducho pravdivá vec. Navyše, ako bolo by dobre možno to preukázať, pretože on argumentuje nie tým, že súd o tom na súde, ale argument tým, že vôbec v tej trestnej veci nepadlo priznanie. Pani redaktorka, vnúkli ste mi veľmi dobrú myšlienku. My máme zajtra tlačovú konferenciu ku všetkým žian pána Hamrana a máme veľa dôkazov o tom, že kde preukážeme, že celé vedenie polície klamalo a ja si myslím, že musí odísť. Keď verejne na tlačovej konferencii hovoril nepravdy, veľmi dobre vyvrátiteľné vecnými dôkazmi, myslím, že musia skončiť. To si povieme zajtra na tlačovej konferencii. A veľmi dobrý nápad, že by sme mohli prečítať túto časť na vyžiadanie televízie Hoj. Verím, že budete prítomní. Tak vám toto zabezpečíme. A ešte si myslím, že určite oceníte, keď zabezpečíme to, že jeden z tých kajúcnikov, ktorých výpovede manipulovali, sa k manipulácii priznal sa ku krivej výpovedi aj takisto odsúdený. To znamená, hovorím, my netvrdíme, že všetky veci, ktoré sa stali v minulom období, boli bez problémov. Ale každá spoločnosť má nejaké čierne ovce. Tie treba potrestať. Áno, vieme, že zlyhal momentálne pán Makov a mnohí ďalší, pán Slobodník, že vydierali podnikateľov za peniaze. Ale na nich boli napojené ďalšie. To bol Pavúk. Lenže to nejakým spôsobom nesmerovalo či už k vedeniu polície, ani k Tiborovi Gašparovi, alebo ku mne. Lebo keď sa opýtajú na konkrétny prípad, ktorý mal niekto z nás ovplyvniť, tak vlastne už nevie povedať. Neexistuje ten spis. Neexistuje. A čo je dôležité, z môjho pohľadu je, že áno, tých ľudí treba odstiať, ale oni teraz vymenili svoju slobodu za to, že teda oni budú na slobode, ak usvedčia špičky Smeru. A dostali sme sa k tomu, že sme boli odsúdení. Ja som bol vo väzbe preto, lebo Kiska krádol dane. No tak niekto musí sedieť za to, že Kiska krádol dane, len som nechápal, prečo som to ja. Čo teraz bude nasledovať? Ja si myslím, že pani prezidentka, ak naozaj nechce, aby neustále bola s týmto spájaná, pretože umožnila odvolanie pána Šimka, ktoré si diktovali Čurilovci. Umožnila, aby bez akýchkoľvek obmedzení porušovali zákon. Nezakročila. Ani v prípade tohto policajného prevratu, ktorý sa odohral na SIS-ke, na MBU. Naďalej sa zhoršuje bezpečnostná situácia. Aj naše dobré meno v zahraničí musí konať. Zajtra predložíme dôkazy, na základe ktorých musí konať. Ak sa aj naďalej bude vyhovárať, že ona nezasahuje to nie je do vyšetrovania. Ale predsa polícia nemôže o 4 ráno vyberať ľudí s tým, že ich potom pustí. To je zásah do súkromia, to je obmedzovanie práv, ktoré ona má chrániť z ústavy. Keď chcú niekoho vypočuť trestnému činu, nech mu napíšu a on je povinný prísť vypovedať. OK.
Aj to sa má robiť len v nevyhnutnej miere. Ale tak zase ste bývalý minister vnútra a viete, že sú tam pri tých zásahoch isté pravidlá kvázi opatrnosti. Aspoň tu nám mám informáciu, že sa tie sledované osoby dali do pohybu. Preto nastal ten úkon vtedy, kedy nastal. To je naozaj nezmysel. Že niekedy musí NAKA postupovať, ako postupovať. Asi mi rozumiete, že tie úkony niekedy si to vyžadujú. Dobre, takže keď chceme hovoriť odborne, viete, pán Hamran sa snaží povedať niečo verejnosti vdúfajúc, že verejnosť sa nevyzná. Áno, isté, môžu existovať určité koordinované postupy v prípade, že to spolupáchatelia, ktorí spolu, dajme tomu, vyrabovali banku a spolu sa snažia ten lup nejakým spôsobom ukryť a sú všetci monitorovaní. Ale viete, keď niekto povie, že my sme ho chceli prísť normálne o 7 a 8 zobrať, čo tam robili o 4, lebo tam už naparkovaní boli ešte pred zásahom. A títo ľudia sa nepoznali, oni sa spolu nikdy nekoordinovali, netelefonovali. Čiže to, čo tvrdí, je nezmysel. To sa robí v iných prípadoch. Ja chápem, že to chce nejako odôvodniť. Ale v ranných hodinách sa jedna osoba dala do pohybu. Dobre. Preto. Aspoň ja mám také informácie. 4. hodina pre mňa ešte nie je ranná. Myslím si, že vychádza slnko až 5:30, odvtedy je ráno. Toto je hlboká noc. To znamená, tak môže to tak byť, že keď ho mohli šum chytiť, o tej akcii, ktorá sa mala konať, tak môže to byť tým, že tá osoba sa dozvedela a vtedy koná aj o 4. Pani aktorka, toto nie je pravda. Kľudne tam mohli byť až do 9 ráno a zazvoním mu telefonicky. Inú vec vám poviem. Vieme, že pán Lipšic, popri tom, že teda je odsúdený za zabitie človeka, bol podozrivý z úniku bankového tajomstva. Máte pocit, a to sa stalo, keď ja som bol minister, že ho vyšetrovali. Máte pocit, že keď bol z toho obvinený, že ho kuklači prišli vyvliecť pred jeho deťmi z jeho bytu o 4 ráno, alebo dostal list, že teda nech sa dostaví na políciu, aby vypovedal v tejto veci? To je kultúra. Pán Grendel, podpredseda Národnej rady, bol tiež obvinený, dokonca tuším, že bol aj obžalovaný v tejto veci. Máte pocit, že sme z toho robili divadlo a vrtuľníkom sme ho išli vyberať z jeho domu? Nie. Pretože keď je niekto podozrivý, ja nezasahujem do toho, čo robí polícia. Poviem úprimne, ja som zásadne proti kriminalizácii politickej scény. Pretože to je poučenie ešte zo starých amerických pravidel, viete? Tam vždy ešte Thomas Jefferson povedal, že radšej 10 vinní von ako 1 nevinný dnu. Čiže musíte veľmi vážiť, akým spôsobom postupujete. Ale dobre, keď vyšetrovateľ príde k záveru, že chce obviniť aj poslanca alebo vysokého politika, samozrejme, že nech ho obviní. Ale je otázka, že či prostriedky, ktoré schvaľuje prezident policajného zboru, a to je tá vec, ktorej sa Hamran snaží vykrútiť, lebo to neurčuje vyšetrovateľ. Vyšetrovateľ povie, aké sú rizika. A nadriadení stanovujú, ako sa to má zrealizovať. To si nevymýšľa vyšetrovateľ, že má prísť 10 kukláčov a mieriť na deti v rodinnom dome. To Hamran klame, pretože presne si došiel Tibora Gašpara vybrať ráno o 4. Lynx komandom. Ale niekedy je taktika ich vyberať naraz tých ľudí, aby nemohli medzi sebou komunikovať. Lynx komando historicky nikdy nezasahovalo u civilných osôb. Len u teroristov a len u hrubokrkého organizovaného zločinu, kde boli podozrenia z vražd. Ale ja o klasickej NAKE hovorím, ale poďme sa posunúť troška. Ale Tibora bolo vybrať Lynx komando. A to je základný problém. Chápete? To je zneužitie polície, na ktorom sa priamo podieľal pán Hamran. Viete, čo je najväčšia sranda? O tom vypovedá pán Čurila. O tom osobne vypovedá pán Čurila, že si došiel Hamran vypýtať to, aby Lynx komando išlo po Tibora Gašpara. V tom je zvrátenosť toho celého. Kedy pochopíme, že nás klamú? A kde vypovedá Čurila o tom? No vo svojom spise, že v tom, o ktorý teraz bojujú, samozrejme. Poďme sa posunúť o krok ďalej. Myslíte, že tu reálne padne návrh na vzatie do väzby? Tak ja šéfa ten SIS, bývalého šéfa SIS, že to je svojím spôsobom veľká zásadná vec, pretože to sú veľmi dôležité inštitúcie v štáte. Viem určite jednu vec vám potvrdiť, že jedného z obvinených, pána, myslím, že Cyriaka, už raz donútili a zlomili k priznaniu vo väzbe, respektíve v zadržaní a veľmi intenzívne sa o to usiluje aj teraz. Ja som to meno nikdy som nevidel, len sme teda spolu boli na súde, keď nás brali do väzby. Pamätám si, že to bol v ten deň. Vtedy som si to meno zapamätal. A teda vedia, že to je nejaký človek, ktorý sa asi možno môže alebo nemusí zlomiť podľa toho, že či o tom vie alebo nevie. Čiže to je jeden človek, ktorý mám pocit, že chcú k nejakej svedeckej výpovedi spolupracujú svedka donútiť, čo svedčí o jednom fakte, že nemajú žiadny dôkaz. Keď toto sa snažia robiť. Väzobné stíhanie vo veci, ktoré je takto stará, pretože sa bavíme o roku 2020, čiže tu má viac ako 2 roky. Celý čas sa o nej hovorí v médiách. To znamená, všetci o tom vedia, aké kolúzne konanie. Už všetci sa mohli 1000-krát na to pripraviť. 1000-krát sa hovorilo o tom, že budú zasahovať proti týmu oblúk a tak ďalej. Čiže myslím si, že návrh na väzbu v tomto prípade je absolútne
iluzórny, to je smiešné, je to len preto, aby tých ľudí nejakým spôsobom trestali. A hlavná poznámka k tomuto, čo vám chcem povedať, keď tak chceli všetci, pani prezidentka, pán Odor a všetci vyšetrovať veci a malo by to skončiť na súde, tak prečo dovolili rozpustiť tým oblúk, aby vyšetril tie podozrenia? Keby nedošlo k rozpusteniu týmu oblúk... Ale tým oblúk zrušil minister Mikulec. A pani prezidentka protestovala? Ona sa k tomu viac menej nevyjadrovala, ale viem, pani prezidentka chránila Čurilovcov, tak si pamätám. Zrušil to minister Mikulec s policajným prezidentom Hamranom. Áno, presne tak. A toto je vec, neviem, či ešte Kovaříkom, ale už možno Hamranom. A toto je presne tá vec. Vtedy im to nevadilo zasiahnuť do vyšetrovania. Veď oni zasiahli do vyšetrovania a pani prezidentka sa na to pozerala, ako zasiahli, že rozpustili vyšetrovací tým oblúk. Tak čo teraz volajú potom, že nechajme veci vyšetriť, nezasahujme do polície? Veď ste zasiahli. Ten nedostatok dôkazov je napríklad aj v kauze Čurilovcov, pokiaľ viem, tak to obvinenie ich stojí a padá na tom odposluchu. Sú tam ďalšie dôkazy? Nahliadli ste do spisu? Viete čo? Viete povedať o nejakých ďalších dôkazoch? Myslím si, že sme boli konfrontovaní minimálne v tom rozhodnutí generálnej prokuratúry, že sú tam ďalší samozrejme svedkovia, je tam agent, sú tam nahrávky, je tam viacero nahrávok, nie len z kancelárií, ale aj z telefónov, aj z aut pohyblivých, čiže toho je tam veľa. A ja viem, prečo. Niečo aj iné ako odposluchy? Je tam ešte? No, tak či je to na fotografie, keby ste chceli, alebo ešte listinné dôkazy. Teda o tom to sú najzákladnejšie. Viete, keď je ITPčko proti vám, to znamená nejaký informačno-technický prostriedok, odposluch, fotografia, kamerový záznam, no tak je to veľmi ťažké samozrejme sa s tým vysporiadať aj v rámci obhajoby. Ale to je také rozsiahle, to sú stovky hodín, neviem, či nie tisíce. Čiže spracovať to trvá roky. Ja vám poviem pravdu, že v trestnom konaní sa nie je kam ponáhľať. Lebo spravodlivosť príde, ak ju dôsledne pripravujete. Ak to robíte takto narýchlo, tak samozrejme nikdy nemôžete uspieť, lebo robíte chyby. A preto generálna prokuratúra predpokladám, že si dáva na čas, lebo dáva jednotlivé čriepky dokopy a ja im držím v tom palce, pretože ja viem na svojom prípade, pretože si ja pamätám, ako sa to stalo, môže a nemusí mi nikto veriť, pochopiteľne. Ale moje sebavedomie je v tom a môj pocit kľudu je preto dobrý, lebo viem, že sa to nestalo. To je presne, ako sa Čurilovci minule chválili. V telke sa to hralo, že oni znova idú vyšetrovať Vietnamca, lebo oni vedia, že tam určite je korupcia. 3 nemecké súdy im povedali, že s tým Slovensko nič nemá. Naše vyšetrovanie potvrdilo, že sme nijako na to neboli zainteresovaní. Ale nie, oni idú ešte raz vyšetrovať, lebo oni chcú dostať niekoho do basy zo Smeru. V poriadku, však OK, tak robia si svoju prácu. Míňajú štátne peniaze, to bude pre nich veľmi veľký problém vysvetliť, že po rozhodnutiach nemeckého súdu a po rozhodnutiach vyšetrovania úradu inšpekčnej služby, prečo začali ďalšie vyšetrovanie, ku ktorému nemajú žiadny dôkaz. Odskočili veľmi ďaleko. No, ja len hovorím, že stále v tom robia. Pokračujú v trestnej činnosti. Ktorá tiež rezonovala, ale je aj veľa nápadov a sťažností na ústavnom súde, ktorý tiež ešte vo veci rozhoduje. Uvidíme, aké tie rozhodnutia budú. 25 je ich dosť. Boli rôzne tie verdikty zo strany ústavného súdu, ale na tie ďalšie si budeme musieť počkať a v tomto bode by sme asi mohli túto debatu ukončiť. Uvidíme, že ako idú vyšetrovatelia v tej najnovšej, najaktuálnejšej veci pokračovať. Či tam naozaj sa bude rozhodovať OSB a aký pohľad na vec budú mať sudcovia, alebo teda konkrétny sudca, ktorý túto vec dostane. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia a aj za argumentáciu vo veci. A krásny víkend všetkým ešte.